Necrodome je dumovka, ktorá klame svojou zložitosťou a pritom je veľmi jednoduchá. Keď ju budete hrať prvýkrát, budete zmetení z ovládania, interfejsu či celkovej úlohy misií. Po naučení základných mechaník toho hra viac neponúkne, čo je škoda. Poďme si ju rozobrať. Tento titul vznikol v novembri 96 korporáciou Raven Software. Od nich sme tu minulé mali Soldier of Fortune, vyrobili aj Hexena, Heretika či Jedi Academy. Necrodome klame telom, pretože sa tvári ako niečo nové a pritom to je klasická dumovka. Stále som mal pocit, že hrám ťažkopadnejšieho Duma len na kolesách. Necrodome síce už beží na Windows, no používa 2D sprity ako pre nepriateľov, zbrane, muníciu či vašu postavu, preto som si stále myslel, že je to hra len na DOS. Jediné 3D modely sú vaše auto, ktoré si môžete pozrieť, keď z neho vyleziete, potom nepriateľské vozidlá a niektoré statické veže. Necrodome mi pripomenulo aj Quarantine, čo je taxikárska hra z postapokalyptického prostredia z roku 94 na DOS. Potom Blam, čo bola moja prvá videorecenzia vôbec, či Redline. A tá je z 99. a môžete v nej ovládať rôzne vozidlá, inak sa jedná o strieľačku. Necrodome príbeh v podstate nemá, preto si poďme povedať niečo o kulise, kde sa odohráva. Hra je zasadená do futuristického sveta, športovým hrám vládnu súboje aut, teda niečo ako Mad Max, Carmageddon, Twisted Metal či Demolition Derby. Hráč je jeden zo súťažiacich a musí sa prebojovať cez viac než 30 arén, aby vyhral. V každej aréne máte získať vlajku a doniesť ju späť na začiatok, čiže klasický Capture the Flag. Jej získanie nie je vždy jednoduché. Niekedy musíte stlačiť spínač, zničiť nepriateľov či splniť inú úlohu, aby ste ho mohli zobrať. Misie sa dajú dohrať do 10 minút a ak ste ich už hrali a viete kam máte ísť, aj do 5. Stačí sledovať waypointy na radare svietiace modro. Pred spustením arény pritom máte napísané, čo máte presne robiť, aby ste mohli zobrať vlajku. Hral som na 3. obťažnosť z 5 a bola akurát taká náročná, aby som u nej nezaspával a bavil sa. V hre máte zo začiatku čo objavovať. Musíte sa najskôr naučiť ovládať celú hru, pretože sa v nej budete pohybovať aj po svojich nohách. Kedykoľvek sa dá z vozidla vyliesť a svet môžete preskúmavať pešo. Má to ale nevýhodu, že ste veľmi zraniteľní a vyzbrojení len brokovnicou, ktorá pripomína raketomet a s ktorou sa toho moc zabiť nedá. Je veľká škoda, že hráčovi nedali o trochu väčšiu obratnosť či nejaký jetpack, s ktorým by ste sa mohli dostať na iné miesta, pretože mi panák, ktorého ovládate, pripadal oveľa ťažkopadnejší než vaše auto. Aspoň sa s ním dá strejfovať do strán. Veľakrát sa budete musieť v aréne dostať na miesta, kde sa s autom nedostanete. Ak vám zničia vozidlo, vypadnú z neho všetky zbrane, ktoré neskôr môžete zobrať. Vy to síce prežijete a môžete si ísť na začiatok po nové, no ak zabijú vašu postavu, začínate od začiatku levelu. Z vozidla sa dá aj katapultovať, čo spustí autodeštrukciu a zničí vaše vozidlo a všetko naokolo, takže sa to dá použiť aj proti nepriateľom. A je to sakramentský efekt na podívaná. Pripomenulo mi to Titanfall. V hre je celkovo 6 zbraní, z toho 3 sú určené pre spodnú časť a 3 pre vrchnú. Veľmi dlho budete mať len prvé dve, brokovnicu a laser, a novú zbraň som dostal až v nejakom 6. leveli, keď sa zvyšovala náročnosť arén. Zo spodných zbraní to je rotačný guľomet a raketomet a z vrchných kanón či navádzané rakety. Raketomet a navádzané rakety sú samozrejme najsilnejšie a keď ich získate, ste prakticky neporaziteľní. Počas hry síce môžete používať obidve zbrane naraz, no dá sa nastúpiť samostatne aj do veže vozidla a ovládať jeho mierenie ručne. Autori to urobili z toho dôvodu, že Necrodome môžete hrať v kooperácii s ďalším hráčom. Jeden ovláda vozidlo a spodnú časť zbraní a druhý ovláda väžu, rovnako ako je to u Borderlands. No a potom môžete používať predmety. Tie sa zložito premieňajú a používajú, odporúčam preto využiť skratky, ktoré sa naučíte, či si ich nabindujete podľa seba. Ja som ich moc nevyužíval, pretože kvôli dymovnici mi hra padala. No ale v podstate mi padala aj bez toho, tak som veľakrát musel hrať arény odznova. Na druhej strane som veľmi rád, že sa mi podarilo hru rozbehať a znovu ďakujem DG Voodoo, ktoré mi pomohlo spustiť aj Gorky 17 či iné hry bežiace pod starými kartami.
Čo sa týka nepriateľov, zo začiatku to sú pešiaci, ktorých môžete aj prejsť, a silné statické veže, ktoré treba kosiť laserom z diaľky. Neskôr prídu prvé nepriateľské tanky, ktoré akoby vypadli z prvej svetovej vojny, vojaci s jetpackom, obrnené transportéry prevážajúce pechotu, ktoré by the way nejdú zničiť, raktové veže, vozidlo s plameňometom a ďalšie. Výber na likvidáciu je naozaj veľký, len musíte prečkať prvé nudnejšie levely. Lekárniček na obnovu života vozidla nájdete v arénach H-Bade a dajú sa inštantne použiť rýchlou klávesou. Nájdete aj obnovu štítu. Zelený je slabší a modrý silnejší a dá sa aj doplniť palivo, no to sa mi nikdy neminulo. U kritiky Necrodom nebol úspešný. Najkladnejšie skore je 65% od Pelitu, nasleduje Adrenaline Vault so 60%, GameSpot dal hre 54% a oceňoval hlavne multiplayer. Magazíny, ktoré hodnotili podpriemerne, sa sťažovali na veľmi zlú grafiku a že je to obyčajná priemerná strieľačka. Osobne by som to nevidel až tak blede. Necrodom síce nie je svetoborné dielo, no zabaví na nejaký čas. Najviac ma štvali bugy, kolízie vozidla s objektami a veľakrát som sa niekde zasekol či otrepal o stenu, no a potom tu je padanie hry. Ovládanie je zo začiatku zložité, rovnako ako sa vyznať v háde. Mimo tieto veci je to ľahko nadpriemerná dúmovka na kolesách. Takže ak máte radi Quarantine, Redline, túto hru odporúčam.